Čaute, viete, kto je majster Slovenska v endure, ako jazdí, za aký tým, ako často trénuje a všetko ostatné. Ak nie, v tomto videu sa to dozviete. Tak, majster Slovenska v endure je práve Samo Pavčín, ktorý je tu za mnou. Ideme sa povoziť a potom ho vyspovedám. Ahoj Samo, som rád, že si prijal moje pozvanie, že sme mohli prísť za tebou a urobiť tento rozhovor. Pokiaľ by ste diváci nevedeli, o koho sa jedná, tak Samo, teraz sa môžeš kľudne trošku predstaviť. Takže volám sa Samuel Pavčín, bývam v Bošáci trénujem, aj venujem sa všetkej cyklistike. Jazdím za CTM Racing Team, tento rok sa mi podarilo vyhrať titul majstra Slovenska v endure. Ešte v roku 2018 sa mi podarilo vyhrať aj titul majstra Slovenska v zjazde a celkovo sa venujem všetkým týmto extrémnejším cyklistickým disciplínam, ako je zjazd, enduro a ostatné. A snažím sa vlastne všetko okolo toho bajku robiť tak, aby ma to bavilo. Aká bola táto sezóna? Teraz si povedal, že si majster Slovenska v endure. Bolo to práve túto sezónu, ako ju hodnotíš? Ako si prišiel do tejto sezóny? Prišiel si s tým očakávaním, že budeš majster Slovenska, alebo nie? Bolo to také prekvapenie? Jednoducho, čakal si to, alebo nie? Tak táto sezóna bola veľmi zaujímavá, lebo na začiatku sezóny som ešte vlastne vôbec nevedel, že či budem naplno pretekať, alebo budem sa venovať škole, keďže hlavná úloha, ktorú som chcel vlastne túto sezónu alebo tento rok dosiahnuť, je zmaturovať a dostať sa na vysokú školu, čo sa mi vlastne aj podarilo nejako v máji a v tom na začiatku vlastne tej sezóny. Potom som sa naplno už mohol venovať vlastne bicyklovaniu a všetko som to robil tak spontánne, že nesnažil som sa do ničoho tlačiť a robil som to tak, ako ma to baví. A nakoniec sa aj ukázalo, že to malo zmysel. Celé sa to vlastne zlomilo na preteku v Hmyte pod Ďumbierom, keď som nemal vôbec dobré jazdy a cítil som sa na tom preteku veľmi zle. Ale nakoniec sa mi podarilo aj tak vyhrať s dosť veľkým náskokom, okolo, nepamätám si to, ale bolo to nejako 30 sekúnd. A tam sa to vlastne celé zlomilo a potom som začal trénovať už fakt, že viac, ale stále v rámci toho, aby som si to užíval. A potom sa mi to vlastne podarilo vyhrať na konci sezóny aj titul majstra Slovenska v endure v Bratislave. A to bol dosť obťažný pretek, lebo na tom preteku som mal vlastne zápal priedušiek, presne mi to veľmi zle vyšlo, že predtým som robil úplne maximum pre to, aby sa mi podarilo dobre zajazdiť a nakoniec ma takto zrušila tá choroba, ale popasoval som sa s tým nejako a tiež sa mi podarilo vyhrať, čo bol vlastne úplne pre mňa jasný cieľ na ten pretek a som rád, že to takto skončilo a vlastne následne tým, jak som vyhral aj titul majstra Slovenska v Bratislave, som vyhral aj celkovo slovenský pohár v endure v kategórii U21. Myslím si, že je celkom dobrá bilancia za tento rok urobiť maturitu, ešte si vyhral celkové hodnotenie a rovnako si aj majster Slovenska v endure. Mal si aj menej stresu tým, že si sa až tak na to nesústredil, skôr si dával ako prioritu tú školu. Pretekalo sa ti tak lepšie? Pretekalo sa mi určite lepšie, lebo celkovo tú sezónu som bral tak, že nebol som úplne premotivovaný a nesnažil som sa ísť vlastne zabiť za každý výsledok, ale robil som to v rámci toho, jak ma to bavilo. A nakoniec sa ukázalo, že to bol vlastne ten správny recept, že na mňa asi moc nefunguje to, keď je na mňa tlačené alebo vyvíja sa na mňa nejaký nátlak. A týmto vlastne, že som si všetko robil podľa toho, jak ma bavilo, tak to bolo veľmi fajn. Ešte by som mal Samo na teba otázku, ako trénuješ, máš nejaký tréningový plán, ako vyzerá vlastne tvoj týždeň? No tak chcel by som sa vlastne dostať tomu, že môj tréning vyzerá aktuálne tak, že je off-season a vlastne začíname ešte tú prípravu len za chvíľku, takže teraz mám len také všeobecné veci. A celkom môj týždeň vyzerá tak, že vlastne prvé 3 dni z týždňa som na internáte, študujem a vlastne keď som v tej škole, tak aspoň jeden deň z toho alebo dva sa snažím ísť do posilovne, čiže tam cvičím. Potom vlastne v stredu prídem domov úplne namotivovaný, že chcem bicyklovať, čiže ostatné dni vlastne sa tuto doma vláčim na e-bajku a jazdím. Do toho mám nejaké otužovanie a veci, čo ma bavia a celkovo sa to snažím stále robiť tak, jak spomínam, že v rámci toho, aby ma to bavilo. Robíš aj nejaké doplnkové športy, teraz si, nie je to síce šport, ale spomenul si to otužovanie. Chodíš aj behávať, chodíš do tej posilky, ako tam cvičíš? No, robím určite doplnkové športy, beh je tiež veľmi zaujímavá vec, ktorej sa venujem každú zimu vlastne. Behanie vlastne začnem za chvíľku ešte, až keď sa mi začne tá príprava. Určite aj do tej posilovne je veľmi dôležité pri mojom športe chodiť a snažiť sa rozvíjať vlastne nejakú tú silu alebo aj nejakú tú mobilitu vlastne, čo sa týka toho tela.
a otužovanie, no môžeme to považovať ako tiež nejaký ten doplnok. Pre mňa je to veľmi zaujímavá vec a veľmi sa mi pritom darí nejako dať svoje telo dokopy a nadstaviť si myseľ presne na to, čo potrebujem. A je to pre mňa veľmi zaujímavý doplnok aj v rámci tohoto a ešte určite treba spomenúť aj regeneráciu, ktorá mi to veľmi pomáha. Cítiš v tom otužovaní aj nejaký rozdiel, keď jazdíme takto aj na enduro pretekoch, niekedy je zima, spotíš sa, potom ideš dole kopcom, môžeš vymrznúť a tak ďalej, že tam je lepšia tá termoregulácia? No samozrejme, cítim v tom veľký rozdiel, hlavne nemal som úplne najlepšiu imunitu, dá sa povedať, celý tento rok a ja som sa otužoval každú zimu a už som na konci toho leta cítil, že potrebujem niečo takéto na zlepšenie tej imunity a som rád, že som sa na to práve dal, že veľmi mi to prospieva určite aj v tejto termoregulácii aj celkovo v tom zdravom životnom štýle, ktorý sa snažím mať. Nie si trochu mladý na e-bike, máme 20 rokov, alebo teda pohybujeme sa v tomto veku. Ja jazdím na e-bike často, ty jazdíš na e-bike teraz. Prečo? Tak ja som počul už veľa takýchto názorov, že som mladý na e-bike alebo niečo také, ale ja mám k tomu úplne jednoznačnú odpoveď, že to, čo ja som schopný na tom e-bike si proste doma najazdiť a hlavne nazjazdovať samozrejme, tak to je priam neopísateľné, že dostanem sa na miesta, ktoré som sa vlastne predtým skoro vôbec nedostal, trail, ktorý som možno dal jedenkrát a bol veľmi ťažký technicky, že by mi toho veľa dal, tak proste už sa mi tam nechcelo buď šlapať, alebo už som nevládal. Tak na tom e-bike som schopný ho proste trikrát otočiť a cítiť sa veľmi dobre v tých zjazdoch. Čiže celkovo mňa vždycky ten zjazd proste bavil a vždycky som bol k tomu ťahaný. A ten e-bike mi vlastne spája taký ten rýchly výjazd do kopca a ten dobrý tréning dole tým kopcom vlastne. A to potom vlastne sa dá pretaviť aj v tom endure, že mám dosť veľa nazjazdované, plus mám veľa aj našlapané a celkovo mi to veľmi vyhovuje. Čiže e-bike je pre mňa perfektná vec do tréningu, som veľmi rád, že niečo také mám. Koľkokrát na jedno nabitie batérie vieš otočiť trail, skúšal si to? Tak skúšal som veľa vecí, samozrejme ma to veľmi zaujímalo. A tak záleží podľa toho, že ktorý trail, ale mám tu jeden taký, čo má, ja neviem, asi kilometr a pol. Tak keď idem v takých tých stredných režimoch, tak 7 krát si ho dám. A pritom, keď som chodil na normálnom bajku, tak viem, že 3 razy bol akože také maximum, že už som sa cítil dosť zle. A na e-bajku si dám 7 jazd a cítim sa úplne super a úsmev od ucha k uchu a chcel by som ísť zase len vymeniť baterku a dúfam, že aj to sa niekedy stane. Ale veľmi mi to vyhovuje, proste by som povedal. Na naše podmienky, na naše traily bývam v doline a vlastne chodím len, nemám nejaké dlhé presuny, chodím že len z kopca a dole kopcom vlastne. A to mi veľmi vyhovuje. Poďme trochu do minulosti, máš 20 rokov, kedy si začal jazdiť na bicykli. Spomínam si, že boli sme aj spolu na jednom kempe u Romana Kaločaja, ktorý teraz stavia pump tracky. Tak ako si začal jazdiť? No tak ja som sa k jazdeniu dostal vlastne úplnou náhodou. Ja si doteraz spomínam na ten deň, že bol, nejako som sa len pozeral na YouTube a zrazu tam vyskočilo na mňa nejaké video, jak nejakí chlapci proste skáču na bicykloch. A strašne ma to zaujalo a chcel som si to skúsiť. Tak ešte v ten deň som si doslova že postavil skok na záhrade a už som začal robiť nejaké tie krôčky vpred. Veľmi ma to naplňalo, strašne ma to začalo baviť a nejak som sa k tomu ďalej až potom vyvíjal. Môj otec sa o mňa bál, že len skúšam tu na záhrade hovadiny a neviem čo, tak ma prihlásil na kemp do Kalnice, to som mal vtedy 13 rokov vlastne. A sme sa prvý raz stretli, to si pamätám, to si vtedy jazdili jak iný blázon oproti mne. To ja som ešte toho moc nemal odjazdené. No a tak sa to začalo pomalinky vyvíjať vlastne. Každým tým rokom som sa nejako zlepšoval, vymenil som vtedy v Kalnici, som bol vlastne ešte na CTM Raptore, to si pamätám doteraz. Potom som nejako presedlal k tomu zjazdiaku a až sa to vyvíjalo ďalej a ďalej a každým tým rokom som naberal nejaký progres. A vlastne odjakživa som hneď začal, bol som vedený k tomu, že som proste chcel pretekať. Neviem prečo ma to bavilo, proste sa porovnávať s niekým. Čiže vlastne už ten, sa mi zdá, že ten prvý rok, čo sme boli vtedy aj na tom kempe, tak tam boli nejaké len také sranda, lokálne závody. Tak rovno aj to som hneď tedy začal jazdiť a pomaly sa to vlastne vyvíjalo ďalej. Kedy si mal taký prvý dobrý výsledok na nejakých prestížnejších pretekoch možno? Lebo viem, že z toho kempu, ako sme prišli, tak to ťa asi tak namotivovalo, v kuse si jazdil, potom si už začal jazdiť aj nejaké preteky, slovenský pohár aj za nejaký tým, tak kedy bol tvoj prvý taký výsledok? No ja si to pamätám takto, že ja som jazdieval vyslovene len lokály, ten jeden rok to boli fakt, že len nejaké obyčajné preteky a potom som dostal nový bike, to bol vlastne CTM Mons vtedy na 27,5, prvú 27,5, čo som vtedy mal a bol to vlastne pretek v Kalnici, bol to Moravsko-Slovenský DH Cup vlastne na domácej trati, lebo bývam od Kalnici kúsok,
Tedy si pamätám, že tam bolo dosť veľa jazdcov, bolo to asi 50 ľudí, čo na tie pomery vlastne v kategórii žiaci do 15 rokov bolo veľké množstvo. A mi sa ten pretek vtedy podarilo vyhrať. To bol vlastne môj prvý pohárový pretek, bavíme sa o nejakom Moravsko-Slovensku alebo Slovenskom pohári. A tam vlastne sa to celé zlomilo, že videl som, že malo by to mať nejaký zmysel a mohlo by to nejako napredovať. A v ten rok som vlastne začal jazdiť aj slovenský pohár a už som tam hneď mal aj nejaké podiové umiestnenia a ďalej sa to proste vyvialo tým, že som pretekal a pretekal viac a viac. Pretekal si aj v zahraničí? Bol si na nejakých európskych alebo svetových pohároch? Pretekal som aj v zahraničí, bol som aj pár svetových pohárov, aj európskych, ale nikdy to nebolo nejaké pravidelné, že by som vlastne odišiel nejakú celú tú sériu. Bolo to vyslovene, že som bol skúsiť a chcel som sa porovnať s tými lepšími, ale tam už je to veľmi náročné na týchto zahraničných pretekoch. Hovoríš, že je to náročné, keby si porovnal aj tú konkurenciu, aj celkovo tie preteky organizáciou proti slovenským pretekom, je to tam dosť veľký rozdiel? Tak je to hlavne veľký rozdiel v tej konkurencii, že tam je vyslovene vidieť, že tí chalani proste sú dennodenne na bajku a robia úplne maximum preto, aby sa zlepšili a dosahovali nejaké lepšie výsledky. A bolo to veľmi cítiť, že oproti napríklad mne v tom veku, čo mohol som mať tedy nejakých 17 rokov, tak som vlastne sa vozil stále len takým štýlom, že jak ma to bavilo a trénoval som tiež len podľa toho, že čo sa mi chcelo. A bolo to veľmi ťažké sa porovnávať s tými chalanmi, čo jazdili, dá sa povedať, že už vtedy na nejakej profesionálnejšej úrovni, o moc profesionálnejšie než ja. A bolo to veľmi cítiť. Bolo to aj motivujúce vlastne svojím spôsobom, že tiež som sa chcel dostať niekde ako oni, ale potom vlastne prišlo prvé moje zranenie, čo bolo vyklbené rameno a to sa vlastne so mnou ťahalo až vlastne do nejakého roku 2020-2021. Bolo veľmi nepríjemné a vlastne skončilo to až tým, že som musel ísť na operáciu a tam sa to nejako vyriešilo. A toto vlastne hodnotím aj celkovo v mojej tej pretekárskej kariére, by som povedal, za také najväčšie zbrzdenie, že mal som tam veľké problémy, to rameno mi vyskakovalo veľakrát, necítil som sa komfortne na tom bicykli, nebol som si vôbec istý tým, že chcem sa posúvať nejako ďalej, keďže vlastne ani to telo nebolo, to rameno nebolo úplne zdravé a s tým som tam dosť bojoval a som rád, že táto éra už je vlastne za mnou. Ako sa ti stalo to zranenie, to pôvodné počiatočné, keď si mal problém, keď sa ti vyklbilo prvýkrát? Bol si na nejakých pretekoch alebo len tak si trénoval? No práve toto si pamätám, že prvý raz, keď sa mi vyklbilo, ja som mal asi už predtým nejaké subluxácie. Subluxácia znamená, že to rameno sa vlastne len vyklbí trošku a hneď naskočí vlastne späť do tej klubovej jamky. Ale prvé akože vyklbené rameno, že rameno mi vyskočilo úplne z tej jamky a nechcelo naskočiť ďalej, bolo vlastne v Kranjskej Gore na Európskom pohári. Si doteraz pamätám, to bol vlastne môj druhý európsky pohár a hneď som si tam takto zničil to rameno. To bolo vtedy veľmi nepríjemné a aj dosť demotivujúce, lebo chcel som sa vtedy práve najviac posúvať a úplne ma to zbrzdilo. A tam sa to vlastne celé začalo, až to vyvrbilo tak, jak som vravil tú operáciu. Ale teraz všetko v poriadku. Jasné, teraz som prežil. Jazdil si na CTM-kách, bol to Raptor, bol to Mons. A povedal by si vtedy, že teraz budeš jazdiť za CTM Racing Team? No ja by som vtedy povedal, že vtedy CTM Racing Team bol pre mňa niečo úplne sveté a nejaký sen. A vlastne podarilo sa to tak, že som sa vyvíjal ďalej a ďalej, až sa to stalo. A nikdy by som to predtým vlastne určite nebol povedal. Za CTM-ko jazdíš dve sezóny? Nevidel som to úplne vyhľadať. Tri sezóny. Teraz to bude vlastne ďalšia, bude štvrtá. Ale plus tú prvú sezónu vlastne moc veľa ľudí o mňa ani nevedelo, lebo tam práve sa stalo to, že na začiatku tej sezóny vlastne ešte v príprave som si vyklbil to rameno práve tu na domácich trailoch a nemohol som vlastne pretekať celú sezónu. Išiel som na operáciu, tam bola veľmi dlhá rekonvalescencia, celú sezónu som nemohol jazdiť, veľmi dlho to trvalo a až potom vlastne na ďalší rok som išiel prvý raz už do elitnej kategórie a to bolo veľmi nepríjemné, že ja som vlastne išiel do CTM-ka s tým, že som mal byť vlastne posledný rok junior a mal som celkom príjemne našlapnuté, lebo rok predtým som bol vicemajster Slovenska v zjazde a proste cítil som sa na tom zjazde ako fajn, aj keď to rameno stále nebolo úplne najlepšie, ale dalo sa mi dobre jazdiť. Aj som sa cítil dobre na tých pretekoch, ale bohužiaľ práve hneď pred tou sezónou, ktorá mala byť pre mňa taká, som povedal, že zlomová v tomto, že ak by som vedel jazdiť, aj tam sme mali vtedy naplánované, že budem jazdiť veľa európskeho poháru, aj nejaký ten sveťak, tak sa to nepodarilo a vlastne musel som jednu sezónu vynechať a až potom som išiel hneď do elity, čo bola teda riadna facka. Čo sezóna 2023? Máš nejaké očakávania? Chcel by si ísť aj do zahraničia, možno napríklad EVS-ko, keď sa venuješ tomu enduru? No čiže sezóna 2023 je vlastne pre mňa tiež stále taká otvorená, že uvidím podľa toho, jak sa mi bude vlastne dariť na slovenských pretekoch. Určite by som chcel prvý raz odjazdiť nejakú českú enduro sériu, nejaké preteky v Česku, ale na EVS nemám zatiaľ žiadne vlastne ambície, lebo celkovo popri jazdení sa snažím venovať škole,
a tam dávam dosť veľa času, aby som to bol schopný zvládať, čiže budem sa skôr špecializovať na tieto slovensko-české poháre a uvidím podľa toho, jak sa to bude vyvíjať, tak budem riešiť do budúcna, že či by som neskúsil nejaké väčšie preteky. A čo študuje majster Slovenska v Endure? Tak majster Slovenska v Endure študuje automobilovú dopravu v Nitre na Poľnohospodárskej univerzite. A je to vlastne celkovo nejaké konštruovanie automobilov a o autách skôr všetko. Super. Som vlastne prvák, som v prvom semestri, teraz budem mať skúškové práve na ďalší týždeň, tak som zvedavý, aké to bude. Možno sa plány pod prvom skúškovom zmenia. A ako to vieš spájať, keď snažíš sa aj trénovať na ďalšiu sezónu, teraz si nabehol na tú výšku, tak vidíš, že to je asi dosť časovo náročné. Možno aj v tej budúcnosti, že chceš sa venovať viac tomu jazdeniu, viac tej škole, dá sa to vôbec sklbiť? Tak predtým, keď som išiel na výšku, tak veľa ľudí mi hovorilo, že nebudem mať práve moc veľa času, aj veľa kamarátov, čo jazdia, a nebol som schopný tomu veriť, čakal som, že to tak bude, ale vážne podľa mňa tej vysokej škole, keď človek chce sa nejako v nej niečo dosiahnuť alebo posúvať, tak musí tomu obetovať dosť veľa času. Dá sa to podľa mňa určite spojiť, ale musia byť tie priority nadstavené tak, že nemôže byť jedno úplne vysoko a druhé úplne nízko, lebo ja sa chcem venovať aj tomu jazdeniu a aj tej škole a snažím sa to nejako sklbiť, zatiaľ sa mi to darí a uvidíme, ako to vlastne pôjde ďalej. Vidím tu u teba v garáži 4 CTM-ka, ktorý je tvoj najobľúbenejší model. No, môj najobľúbenejší model je asi, bude to celkom zaujímavé, že nikto by nepovedal, že to takto bude, ale je to vlastne CTM Koyuk, čo je vlastne gravel bike a celkovo túto sezónu som sa na gravel dosť namotal a veľa tréningu som práve odpracoval na tom bicykli a máme tu v dedine na to celkom príjemné zázemie, keďže vlastne bol tu prvý gravel race oficiálny, ktorý sa išiel na Slovensku. Takže na ten gravel som lákaný a práve ten, kto ten gravel race organizoval, je vlastne aj môj tréner. Čiže som bol k tomu vedený. A ten gravel im ponúka veľmi zaujímavé veci, že dokážem sa veľmi rýchlo posúvať, či už po ceste alebo po nejakej štrkovej ceste. A veľmi dobre sa na ňom vlastne naberá nejaká kondícia alebo vytrvalosť. Robil som na ňom vlastne aj intervaly skoro všetky, čiže bolo to strašne fajn. Tak Samo, díky za rozhovor, bol to dobrý pokec, prajem ti veľa úspechov či už v škole alebo v jazdení. Ďakujem aj ja za rozhovor, bolo to veľmi príjemné. Dúfam, že sa diváci dozvedeli nejaké zaujímavé informácie alebo informácie, ktoré nevedeli. A keby vás kľudne ešte niečo zaujímalo, neváhajte sa opýtať v komentároch. Prípadne môžete sledovať sa aj na Instagrame, kde dáva nejaký obsah zo svojich pretekov a osobného života, takže kľudne mu môžete napísať aj tam. Samo, díky ešte raz a dúfam, díky, že sa ešte niekedy povozíme. Čauko.